Vítajte v El Molino. Španielčina pre všetkých. Dnešná téma je rod podstatných mien, osoby a zvieratá. Podstatné mená osôb a zvierat. Podstatné mená opisujúce osoby alebo zvieratá majú väčšinou dva tvary, mužský a ženský. Väčšinou, ak mužský rod končí na samohlásku O, v ženskom rode sa toto O zamení za A. Ako napríklad el hermano, la hermana, un gato, una gata. A ak mužský rod končí na spoluhlásku, v ženskom rode sa pridá A. El profesor, la profesora. Un león, una leona. Toto je všeobecné pravidlo určovania rodu osôb a zvierat. Ale pozor. Existujú tiež podstatné mená končiace na samohlásku E, ktorých ženský rod sa tiež vytvorí zamenením tohto E za A. El jefe, la jefa. El dependiente, la dependienta. Un cliente, una clienta. Avšak mnoho podstatných mien, ktoré končia na samohlásku E, si ponecháva túto koncovku taktiež v ženskom rode. El agente, la agente. El teniente, la teniente. El paciente, la paciente. Poďme si teraz ukázať niektoré osobitné pravidlá pre určovanie rodu osôb. V niektorých prípadoch existujú rôzne názvy pre každý rod. Un hombre, una mujer. El padre, la madre. Tiež existujú názvy s osobitnými koncovkami pre ženský rod. El príncipe, la princesa. Un actor, una actriz. A názvy, ktoré majú iba jeden tvar pre obidva rody. El estudiante, la estudiante. Un artista, una artista. El testigo, la testigo. El cónyuge, la cónyuge. Veľa z týchto slov má koncovku ante alebo ista. Vo všetkých týchto prípadoch rod daného slova je určený slovami, ktoré ho sprevádzajú. Členy, prídavné mená a tak ďalej. Tiež máme niekoľko osobitných pravidiel pri určovaní rodu zvierat. Rovnako ako pri osobách, tu tiež v niektorých prípadoch existujú rôzne názvy pre každý rod. Ako napríklad un toro, una vaca. El caballo, la yegua. Tiež existujú názvy s osobitnými koncovkami pre ženský rod. El tigre, la tigresa. El gallo, la gallina. Veľa názvov zvierat má iba jeden tvar, mužský alebo ženský. El pulpo, el caracol, el cocodrilo, el mejillón, alebo la mosca, la tortuga, la gamba, la hormiga. Pozor! V tomto prípade sa opačný rod daného slova vytvára pridaním slov hembra v ženskom rode a macho
v mužskom rode. Napríklad el pulpo hembra, nie la pulpo. Alebo la mosca macho, nie el mosca. Zhoda. Tak ako v podstatných menách osôb a zvierat, ako aj v podstatných menách vecí, rod musí byť zhodný vo všetkých slovách, ktoré podstatné meno sprevádzajú. Členy, prídavné mená, ukazovacie zámená, privlastňovacie zámená. Príklady. Esa actriz es muy famosa. Tengo un perro tranquilo. Quiero un café amargo. La taza negra no es mía. Ak si chceš precvičiť rod podstatných mien osôb a zvierat, stiahni si PDF s prepisom textu a cvičeniami, alebo si vypracuj naše cvičenia online. Na našej stránke www.elmolino.sk nájdeš mnoho ďalších videí a praktických cvičení zo španielčiny. Nezabudni sa prihlásiť na odber našich ďalších videí.